Krmenie odložencov. Hoci je teraz znažka, meduje nám ako lipa, tak aj nejaká malina a začína nám slnečnica, tak napriek tomu všetkému odložence aspoň u mňa dostávajú krmivo. Tento rok už vlastne druhý, respektíve tretíkrát, ale prvýkrát dostali len polovicu krmítka alebo tretinu. Teraz druhýkrát už dostávajú plné a ešte niekedy začiatkom júla dostanú ešte raz. A potom už sa budú krmiť až spolu s veľkými včelami, čiže normálne štandardné krmenie na zimu, kedy dokážu aj odložence ešte stiahnuť 8 až 9 takýchto krmitiek. Každý liter krmiva, ktorý dáte včelám, tak sa vám proste násobne vráti a tie odložence budú jednoducho lepšie. Stále rátajte s tým, že to včelstvo je ako malé dieťa, jednoducho tomu treba pomáhať. No a treba si ten systém na krmenie vymysleť čo najjednoduchšie, čiže napríklad rámikové krmítko podľa mňa nie je efektívne, pretože každýkrát musíte otvoriť ten núl, už tomu budete potrebovať pravdepodobne dymák a tak ďalej. Čiže pre mňa tieto stropné krmítka, alebo niekto to nazýva ukrajinské, sú naozaj to najefektívnejšie, čo som zatiaľ našiel. Takže normálne štandardne namiešaný pomer kilo cukru, 7 deci vody. Mám ich tu na, myslím, že cez 200 litrov, auto je plné. Takže je to tu nahádzané. Takže takto sa to krmí. No a ako hovorím, každý liter, ktorý včely dostanú, tak sa vám to násobne vráti. A nepozerajte na tú prírodu takou formou, že až včely si prinesú. Tie matky nebudú tak dobre a tak celistvo plodovať, ako keď im dáte cukor s vodou. A pokiaľ je ešte do toho znáška, tak tie matky pôjdu na parádu. To budú kľudne 4 až 5 rámikov plného plodu. Začnú si hneď robiť podkovy a celkovo sa začnú chystať lepšie na tú zimu. A potom aj to tak býva, že zvyčajne tie odložence na tú ďalšiu sezónu sú tie najkvalitnejšie a najviac produktívne včely.